Přátelé, myslíte si, že je v Rusku svoboda a demokracie? Nevěřte ani Trumpovi a nevěřte ani Putinovi, jsou to jenom loutky. Nepředávejte na nikoho zodpovědnost. A zajímalo by vás, kdo teda v pozadí tahá za nitky a manipuluje hlavami státu a kdo má zálusk na nový světový řád? Tak se mrkněte tady na to video. Cenzúra v Rusku. Ako sa to týka Slovenska? Podľa organizácie Freedom House, ktorá každoročne v jednotlivých krajinách hodnotí úroveň ľudských práv a slobôd, vrátane slobody prejavu, získalo Rusko len 12 bodov zo 100, čo ju radí medzi neslobodné krajiny. Na začiatku roku 2025 bolo v Rusku označených 119 organizácií za extrémistické, pričom v tomto zozname sa nenachádzajú len náboženské organizácie, ale aj firmy, medzinárodné korporácie, spoločnosti a sekulárne organizácie. Ministerstvo spravodlivosti Ruskej federácie vedie federálny zoznam extrémistických materiálov, ktorý momentálne obsahuje 5473 položiek. Ide o zakázané knihy, články, videá, piesne a webové stránky. Ľudia, ktorí budú vyhľadávať, čítať, repostovať alebo šíriť tento extrémistický obsah, budú v lepšom prípade pokutovaní a v tom horšom pôjdu sedieť do väzenia na niekoľko rokov. Ako je známe, Facebook a Instagram boli v Rusku úplne zakázané, keďže Meta bola v roku 2022 vyhlásená za extrémistickú organizáciu. A od augusta 2025 sú obmedzené hlasové nahrávky a video hovorí cez WhatsApp a rovnako aj cez Telegram. To znamená, že volania cez tieto aplikácie môže byť blokované či prerušené a hrozí úplný zákaz WhatsAppu. Z tohto všetkého je jasné, akým smerom sa táto krajina uberá. A tu vystáva prirodzená otázka. Kto v Rusku rozhoduje, či je tá alebo ona organizácia extrémistická alebo nie? Alexander Dvorkin, vodca ruskej totalitnej organizácie Racirs s extrémisticko-teroristickou ideológiou. Sami vidíte, do akého totalitného stavu doviedol Dvorkin Rusko v rámci svojej 30-ročnej činnosti. A ak si myslíte, že sa to končí len na Rusku, tak sa veľmi mýlite. Dvorkin má svojich agentov vplyvu takmer v každej krajine, vrátane Slovenska a Česka. Výrazným predstaviteľom Dvorkina v Českej republike je Jakub Jahl. Dvorkin prostredníctvom svojich agentov, zapredaných a nemorálnych ľudí, novinárov a predstaviteľov orgánov činných v trestnom konaní už dávno prenikol do štátnych štruktúr. A teraz podkopáva základy demokracie, zákony a ústavné práva a slobody človeka a zavádza represívne nacistické metódy aj v Európe. To, čo sa mu podarilo vybudovať v Rusku, sa teraz snaží aplikovať na Ukrajine, Slovensku, v Česku a ďalších európskych krajinách a následne na celom svete. Teraz hlavná otázka. Dovolia Európane novému Führerovi Alexandrovi Dvorkinovi realizovať svoje plány, alebo tieto pokusy zastavia a zničia v ich zárodku? Pre viac informácií vám odporúčam vypočuť si videá na kanáli Dušana Valečka.